Kde je cesta, tam je život, tam je rozvoj, tam je komunikácia. Chcem napomáhať tomuto regiónu práve modernizáciou infraštruktúry, už či cestnej alebo železničnej, preto aby sa mohlo prísť viac ľudí, aby narastal cestovný ruch, ktorý tiež patrí do rezortu, ale aj aby sa tu lepšie, ľahšie žilo, nachádzali pracovné a investičné príležitosti. Náš dôležitý program je štvorprúdová komunikácia Kežmarok-Poprad a ďalej je to mestská infraštruktúra, ktorá bude slúžiť občanom. To znamená, sú to chodníky, ale potom aj záležitosti týkajúce sa cestovného ruchu, takže cyklotrasy. Mirka Perignáta poznám v podstate toľko, koľko máme slobody na Slovensku, pretože je súčasťou budovania kresťanskej demokracie ako hodnotovej politiky, ktorá má svoj priestor na miestnej, regionálnej, štátnej i medzinárodnej úrovni. Som presvedčený, že je to dobrá voľba pre mesto Kežmarok, lebo je to statočný a pracovitý človek, ale aj veľmi skúsený a zodpovedný komunálny politik. Myslím si, že viaceré vlastnosti máme spoločné. Ja si naozaj cením, pretože to je vyjadrením jeho podpory nielen mojej osobe, ale aj celého projektu Silného Kežmarku.